Dôvody rozvodu. Pán Hoblík, prečo sa chcete rozviesť? Lebo žena chcela chlapca a ja som bol proti. Prečo? Veď deti spríjemňujú život. To áno, ale ona chcela 25-ročného. Muž. Žena moja, musím sa ti priznať. Keď sa s tebou milujem, myslím na iné ženy. Žena. Ty sviňa. Ja keď sa milujem s druhými chlapmi, myslím furt na teba. Detko s babkou večer líhajú do postele. Detko vyberie z nočného stolíka škatulku Viagry. Vylúpne tabletku, rozlomí ju na polovicu, z polovice urobí štvrtinu a z tej ešte odlomí malinký kúsoček. Babka ho s údivom pozoruje. Dedo, ale toto nebude fungovať. Ale babi, ja som ti chcel dať len malý boštek na dobrú noc. Pred jedným americkým supermarketom vyliezlo dieťa Santa Clausovi na kolená a on sa ho, ako všetkých detí, opýtal. Tak, čo by si chcel na Vianoce, maličky? Dieťa vyvalilo oči a opýtalo sa, čože? Ty si nečítal môj e-mail?